Šok? Ak nič nezmeníte, rovnaký šok zažijete každý rok v tomto období. Dnes už môžeme povedať, že sviatky oficiálne skončili. Začali približne okolo 22.12., ale nás trénerov ovplyvnili už okolo 15. Vtedy nám totiž klienti začali haprovať. Začali rušiť, presúvať termíny, jednoducho nechodili. Dnes je 7.1. Takmer 3 týždne sme bez finančného príjmu. A ešte zo pár dní aj budeme. Alebo mi chcete povedať, že dnes vám nastúpili všetci klienti? Deti idú do škôl a škôlok až zajtra. Ale to už je streda. A tak si mnohí klienti povedia, že už to nebudú síliť, dajú si nejaký detox a vidíme sa v pondelok. 13.1. Jeden mesiac bez finančného príjmu. Minimálne bez štandardného finančného príjmu. Ale to je trénerský šok. Ale aj klienti dostali šok. Mnoho ľudí si chce cez Vianoce dopriať. A chce dopriať aj svojim blízkym. A tak nemyslia na to, čo bude potom. Ak vašemu klientovi skončila permanentka u vás pred sviatkami, alebo má teraz skončiť, toho klienta pravdepodobne uvidíte ešte neskôr ako ostatných klientov. A vás to teda zatlačí ešte viac. Ešte viac budete naklonení, respektíve donútení dať niekomu výraznú zľavu na permanentku, aby ste to obdobie vykryli. A to je cesta do pekla. Čo teda s tým? Odpoveďou je skrátka FPT. Finančné plánovanie trénera. Ale je ľahké plánovať, keď viete, čo a kedy sa udeje. Že neviete? Vyhľadajte si moje video s názvom 1 rok. Modrá grafika. V ňom hovorím, že každý rok je z hľadiska klientely a jej výpadkov pre trénera rovnaký. Prečo sa teda na to nepripraviť? Finančne nepripraviť. Plánujte svoj tok financií, svoj cash flow. Na mojom školení profesionálny osobný tréner, nielen vo fitness centre, ktoré bude zase v marci. To školenie bude iné, ako bolo naposledy. Pribudnú nové kapitoly. A jedna z tých kapitol je finančné plánovanie trénera. A v rámci tej kapitoly poviem účastníkom aj jeden špeciálny systém pre osobných trénerov. Systém 6 vedierok. Vidíme sa zajtra.